Toto si pusti, keď budeš sám doma a bohatý. Zavri všetky dvere a okná, zaťahni rolety a závesy, vypni svetla, aby ťa nikto nevidel a dávaj so mnou. Bude sa Barcelona. A už sme v Barcelone. Rýchlo. 2 hodiny turbulencie, všetko? Hej, všetko to išlo podľa plánu. Ja už točíš, hej? Serus. Ty vole, koho sa spýtame, kde je metro? Ja počujem už to metro, ja ho už počujem. Ja som, že ja počujem. Už keď počuješ metro, tak je to dobrý Milan, ale ešte nehovor hop, lebo ešte sme lístky nekúpili, to je vždy najväčší problém. Natoč túto krásnu scenériu. Si jak to tam je? Všetko tam je? Hej, všetko tam je. A ja som tam? Jasné. A vidno ma? Celého. Paráda. Poďme sa spýtať, že do koľkej jazdí metro. Milan, toto nie je debatný krúžok. To je kilometr. To je tak v tomto. Keď vyhral automaty, to vyzerá. Poďme sa ďalto, heď. Dobre, hotovo. Dajme sa do pohybu. Ale ide zlým smerom, inak ideš. Hej, Tu je metro, Milanko. Omyl. Zbožíš to senka, Milan. Do toho spodného. Aha. Môže to vypluje z vrchu a môžeš prejsť. Dosť zaujímavé inak riešené toto, sa ti to otvorí, keď príde metro. Spod sadnúť senka. Po ňu môžeš skočiť. Vieš čo dám? Dám shuffle, alebo jump style. Ako sa tancuje jump style? To není moonwalk, Milan. Nemáš utekať s metrom. Next train to Zona Universitaria. Tak toto je najväčšie zároveň. Šťastný to zachytia. Mne sa strašne páči, že nie sú ľudia. Ale proste... To sa keď tie veci, čo introverta potešia, vieš? Tak mňa nie. Teba nie, Milan. Tu je ozaj jeseň. Tak to je iný oblúk. Čo ti jebe? Naložené ako svinia. Dobre, poďme spať na izbu. Cesta do hotela. Takto vyzerajú imigrantské bunky v Barcelone. Som vedel, že toto bude. Pozri, aké zababušení pekne. Toto je žiť ulicu. Pozri, aký má tento dom, kámo. Tento ide ako trola. Bungalov normálne. Choď tam za klopa. Ty má bungalov. Boha, ale fú. Ježiš, je to porno. Asi to není porno. Ide na to. Môžete prepnúť kanál. Hala Sexta, HD. Také veci. To je pička. Pekne si ju takto rozklikneme a pekne poposúvame. Máš to zaostrené dobre? Aj. Veľmi dobre. Dobre, ideme ďalšie. Počkaj, opačne. Som chcel dať túto, pozri sa. Dáme, že srdiečka, dajte vedieť, čo k nej cítite. A keď to dám, tak to chce prachy, takže si to môže nasrať. No to by nemuselo byť zlé. Počkaj, veď stojí. Poďme. Poďme ten Grand Station pozrieť. Boha, to je riadna stanica. Čiže viete ako z Harryho Pottera. Poďme do 9 a 3/4. To je trošku väčšie ako v Bystrici. Aha. Ideme do Rockfortu. To bol dobrý kokot, skoro ma zrazil. Lebo sa išiel na červenú, to budem s vodou. Jaj? 3-4. Kurva. Materín. Na slovenské dediny. Na dnešný deň si Na pripijame. slovenské Na dediny. toto ráno, ktoré môžeme zažívať. V Dubaji. Ideme sa kúpať, vraj je úplne v pohode to more. Ja nevládem! Jebe, to je riadne studené! Mne sa zdá, že si normálne vral, že tá voda je teplá a na základe toho ste tam išli. Ako ti je po kúpaní sa? Dať si skopný kúpel v 8 stupňoch v mori, to je proste ako dať si vstup do dňa, ktorý ťa nabudí a ukáže ti tú pravú tvár toho dňa, ktorý je. Riadny postroj. Môžeš vystupovať? Ešte nie, ďalej. Dobrý bol, aký záber?
Že by sme tak išli z uličky a potom snímaš do steny a zrazu sa vynoríš s kamerou a bude tam katedrál. Čo povieš? Dobrý plán, ne? Chlapci za nami! Je to veľké. Sprav to tak, že... Dosť veľké. Človek by povedal, že mimo sezóny tu bude menej ľudí, ale omyl. Však daj onu, daj navigáciu. Nevrieckaj tu. Ja mám taký tik, ja mám Aspergera a ešte Toreta. Toretard? Nie, ja mám Dominika Toreta syndrom. Musím zobrať brokovnicu a vystrieľať chlapov na motorke. Synku. A pritom sa im bude napínať 40. Synku, daj to tam už. Je podľa vás Martin normálny. Hlasovanie pod videom. Presne sme dobre. No dobre, tak poď. Tu ťa zrazia, aj keď máš zelenú, to ti je jedno. Neboj Milan, ja som... Zatrúbia, zrazia ťa. Milan, ja už som prešiel Talianska, už prežijem všetko. Hej, Už sa teším na ten štadión, fakt, riadne som zvedavý na Newcastle. To už taký proste, že fakt, že najväčší v Európe je tam. Filip, pozri sa, čo vidím vpredu hore. Aha, vidím, už vidím. Už vidím. Al teléfono. Čo? Aký? Mi teléfono, que lo tenía en los bolsillos. Nie, to je môj. ¿Cómo que no? Čo? In English, please. English, El please. teléfono. Žabková beží. Nachádzame sa pri nemocnici. To je pekná nemocnica, Velice. A ja si myslím, že je to dobrá nemocnica. Čak, Martin, by si chcel ležať. A tam je Milánko. No daj mi ste salami košnú, som zvedavý, aká je. Vyzerá na pohľad už kadejako. Taká riadne ako taká úplne najlacnejšia, čo nás kúpiš proste. Tak, vyzeralo dobre. Pán Milan, ako ty to nepreháňaš trošku? Nemyslíš vážne, Milan. Taký klasický Okoštuj, Milan. Ja ty si ešte nemal však? Znameníka. Nie, teda je hnusná. Kokos, a ty si tam riadne toho dal. To si celé tam dal? Kaž? Môže tak z boku? Dosť je to naložené. Milanov životný moment. Ver, pôjdem na New Camp na zápas Barcelona Atletico Madrid. Proste tam a vy budete vidieť tie zábery stadiaľ, lebo ja budem tam na tom štadióne, tam hore. Pozdravujem Matúša Chamka z New Campu. Je to tu parádne, Matúš, musíš sem ísť niekedy. Je to tu. Brutálny zápas. Začína sa. Banská Bystrica. Vidíte ma na zápase Barcelony. S týmto chlapom. Banská Bystrica, biggest place in Slovakia. Come to Barcelona, meet 3 persons from there. Yes, yes. Hey. 24. minúta 0-0. Chodím tu po podlaže, ja už idem celkom nízko. Za chvíľu budem aj na tráve. Možno vybehnem. Fanúšik. Tu už sú také oknákári. Asi najnižšie, ako sa dá dostať, ale celkom dosť nízko som sa dostal. Skoro v tráve. Práve som ojebal systém a sedím na mieste asi za 150 eur. Druhý polčas, lebo som zistil, že je voľné. Messi. Suárez. Osemdesiata 7. minúta, 1-1, brutálny zápas. Akože Atletico tlačí, 2 červené karty, už hrá menej hráčov. Žije to tu, varí sa to tu. Takú sem vybijem mobil. Dobre to vyzerá. Myslím, že ideme správne. Eskalátora. To stojí za fotku. To je ako pre Martina, pozeraj. Eskalátor pod holým nebom. Eskalátor riaden. To budú Pyreneje, chlapci, toto. Toto sú Pyreneje. Ja vám ich ukážem.
Nasmeruj prst, aby bolo vidno Pyreneje a mňa. Tak daj ešte viac doprava, doprava daj prst, ešte hore. Tam sú Pyreneje. Aj to zasnežené. Áno, tam. Tam. A tam som dakedy by chcel ísť. By chcel dakedy ísť on. No a je tam Andora, a je to daňový raj. Počkaj, tam je už Andora? Andora je epická. Dnešné cesty vedú Do Ríma. týmito stráňami barcelonskými. Vyzerá to veľmi epicky. Milano, klasický oný. Ale epicky som ešte nepoužil. Ale v nejakom videu si povedal doslova, že vyzerá to veľmi epicky. Vyzerá to tu veľmi, ale veľmi epicky. Tak to nejdem hovoriť už. Vyzerá to tu krásne. Je to zadarmo? Jasné. Slač. Dá sa tu rozsvietiť? Dá. Dá, to je riadne studené. Dobre. To je tak pre teba. Je to fajná voda. Napitý? Poďme. Celkom zaujímavé pieskové. Hej, ACAB tiež pekne napísané. Pritom sme sa mali odfotiť a poslať to Tomášovi. Momentálne mierime na najlepší výhľad na svete. Som bodky. Ukáž? Vidíš tú škvrnku? Dnes uvidíte naložený výhľad. Ale som rád, že s vami zažívam tieto momenty, chlapci. Kľapka kameramana. What up, y'all? Yeah, soundtrack, what's poppin', baby? Woo! Y'all ain't know, I go by the name of Lupe Fiasco, representing that first and 15. Yeah, and this one right here, I dedicate this one right here to all my homies out there grinding. You know what I'm saying? Legally and illegally. You know what I'm talking about? So, check it out. Poď sem. A vnímaj tú zvukovú anomáliu. Musíš byť úplne v strede. Ty koľko ja to už teraz počujem. Neviem, či to počuje na kamere, ale... Synko, a teraz Carrefour. Na vážno už. Keď sa nažeriem, aspoň bude čo grcať. Jasné. Dobre, synák, takže stávka, hej, na kameru. A to nie je stávka. Tak nie je stávka, ako proste my ti ponúkame 10 €, ak zješ toto a toto všetko, čo tu na tom stole, na tej posteli položené. 10 € je to proste to je proste také meničko. Nie, čo si to nedám. Toto je hnusné, toto nezviem asi. No to je tvoj problém, že si to kúpil. A čo je? Čo tu chceš? Dneska bude útorok. Pozrite, čo majú chlapci v Španielsku namiesto brana. Taký piestík s takou halúzou. Otvor dvere. Ale kámo, to riadne búcha. Tak to som veľmi rýchlo. Robí to strašný cit. Strašné, a si predstavte, že chcete v noci spať a proste príde niekto a tak ide na hajzel. Toto musí robiť. Občas sa ten piesť aj vyvalí. No veď teraz počkaj, on občas takto vyskočí. Hej, on vyskočí a potom to nejde. Občas vyskočí, zasunie sa to vnúka. Môžeš robiť čo chceš. Nemáš to zavrieť človek. Môže aj kopať do dverí. A už vidíš sa to úplne, niekop do nich sa robí. No. A teraz to musí človek takto dať. Prehnúť. Pretlačiť naspäť. A znova s tým bojovať. Poď sa pozrieť ešte na ten výhľadík. To tesnenie. Tesnenie je vysoký level tiež. Toto tesnenie som inak odjebal ráno, keď som otváral. Teda časť toho tesnenia. Riadne, tam není zmena. Rozdiel medzi zavretými a otvorenými dvermi je nebadateľný. Vlastne oproti je rovno stanica hlavná. A tam je inak ten park naľavo. Počkaj, aký park? No tamto normálne, to je celé park, tamto, kde vidíš tie dve sochy, tam to začína. Tam sme neboli. Áno, tam sa neboli, no. Pôjdeme tam? Môžeme, jasné. Akože nepoznám veľa ľudí, čo až tak majú radi pavúky ako Martin. Martin s nimi dokáže spať, jesť ich, hrať sa s nimi. A tento džús ananásový. Si ešte nedopil včera? Zakončí tento shot. Shot. Môžeš oň zajebať. Dnešný deň práve štartuje. Z litorálu. Z litorálu. Počkaj, to bol ten výťah? A kde by inde bol? Určite môž von. A myslím, že včera bola zimšie. Áno, bolo zimšie, teraz je príjemnejšie. Ja aj to tak myslíte, ja som to zabudol ako bolo včera. Ideš nič zoberať, sú to dobré nápoje. Ktoré si už mal? No mal som liči, počkaj, toto liči, no a ten aloe veru, ktorú tu nemajú. Poďme do toho parku. Metro inde. Veď ale park. Ďalej park. My sme v tom parku neboli a chceme ich pozrieť.
Ale potom si pôjdeme tieto fajnové mandarinky dať. Celkom je to obsýpané inak. Je to fajn, ne Martin? No jasné. Tak ako keď vedro s plniami vyjelaš do... Ale mne jedno ako jedlo vyzerá, hlavne aby bolo dobré. Je fakt dobré. Ideme striasať pomaranč, Filip. Poď ideš ty teraz. Počkaj, ja to dotiahnem možno. Toto vedľa. Počkaj, tak. Jordan. Skoro to som nedal. Daj ešte raz už. Máš? Máme to. To tvrdé inak. Poďme to. Fakt? No skús to obieliť. Z obchodu mandarínka. Je to riadne kyslé, ale riadne. Ale riadne. To sú také svegerské veci. Keď už má aj Milan zaparenúriť. Milan, vážne? Armani? Fakt? Koľko to má poschodí podľa teba? To je A bolo štvrté? to dosť vysoké, to dá dobrých 8. Asi, hej. Tak toto je štvrté. Literatúra pre Lukáša, pozri. Pozdravujeme. Star Wars, komiksy. Ďalší Star Wars, niečo s Darth Vaderom. Myslel som si, že je to makovník. Ono to tak aj pôsobí, hej, že tak z diaľky vyzerá to ako makovník a teraz pozrite sa, čo som kúpil. Čiže tam musím svetlo mať, takto, aby to bolo vidno. Do piči. Piči to ako tráva. No taká tráva, že spola. Ako z mora tráva, proste ako riasy. To aj sú riasy. Normálne tráva. Od okedy toto aj bolo vidno štát. Hej, len ja nechcem, aby sa to zdrbal, tak to držím. Tam necíti ten buko sol. Martin si pochuťuje. Vieme na ten smer? Aký ideme? Veď áno. Martin to vie. Ja neviem. Smer. Neviem. Ale to je fakt pekná budova, kámo, to je tak na fotku. Ty kokos, ale táto druhá je pekná. No. No? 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 Kokos, to je trávnik aký zelený. Hej, to je ako prne, no čo Milan? Toto mi príde ako tá ako sa to volá? Opera v Sydney. Je to Ktorá opera. budova si to ti príde ako opera Sydney? Je to Múzeum Blau. Múzeum Blau, hej. Červená, všetci ideme aj my. Poď. Nič, nejde, hýbaj. Hej, taký slušný. Aj to múzeum vyzerá dosť dobre. Spinosaurus, nie? Aha. To je fakt Spinosaurus. To je napísané, Milan. Ale ja som to nečítal a ja som to povedal. No neviem. Tak mi never. Ja som pozeral dinosaury som sa zaujímal. Čiže ako mohol si to vedieť, ale bolo to napísané, takže ťažko povedať. A ulovil niečo. Aha, šikmoté dieťa. Ako sa cíti? Aký hrdý Aziat. Tak mu veru, riadne hrdý. Drží ten rožok, keby on vymyslel rožok. Samuraj. No, ten Aziat. Aj? Dobrý. Hej, bola. Padli vám dokumenty, pane. Pozri sa, trčí v úzku. Krásny má, krásne brko má. Decko si kočíkuje a vúbečo. Ťažký koniec. Akože výborne tu bol. Som spokojný. Toľko zážitkov za 2 dní som už dlho nemal. Hovorím to s úplným presvedčením, aj keď tak nevyzerá. Koľko je hodín? 6 či 5 či koľko? 6 niečo. Spánku sme mali asi 3 hodiny. Alebo 2,5, ja neviem. Je to zlé. Úplne na piču. Je to zlé, som rozbitý. Když toto, keď už ja spravím na svoju, tak ju zničím. Ty kokos, ale to je fakt nekvalitná posielka.